júna 2008 sa konalo druhé zasadnutie Rady projektu EHMK 2013 v rámci kandidatúry mesta Košice na Európske hlavné mesto kultúry. Košický primátor František Knapík hneď v úvode pozitívne zhodnotil doterajšiu činnosť projektového tímu a ocenil úroveň podporných podujatí. Po úspešnom prvom kole projektu odprezentoval projektový tím pod vedením Mareka Kolárčíka vízie a hlavné body druhého kola projektu. My sme dostali pomerne veľmi pozitívne hodnotenie od komisie z prvého kola, kde vyzdvihla komisia vysoký inovatívny prínos projektu, vysokú pridanú hodnotu v oblasti interkulturálneho dialogu a cezhraničnej spolupráce, tak sme nemali dôvod meniť fundamenty alebo základy tohto projektu. Dnešné stretnutie, to druhé kolo, môžem povedať, že je takmer prevratové. Dneska môžem hovoriť, že skutočne je tu optimizmus, sú to reálne programy, ktoré Košiciam samozrejme patria. V finále tejto súťaže, v ktorom sú Košice jedným z hlavných favoritov, je plánované na 8. decembra 2008, kedy Medzinárodná hodnotiaca komisia určí víťazné mesto zo Slovenska a Francúzska. Košice sa rozhodli aj pre užšiu spoluprácu s mestom Prešov. A tiež sme sa sústredili na to, aby sme s nimi uzavrali dohodu o spolupráci, aby sme vytvorili takú poistnú dohodu pre východné Slovensko v prípade, že jeden vyhrá, druhý nevyhrá. Rada projektu sa neskôr venovala aj ďalším aktuálnym otázkam a problémom, ktoré sú pre mesto prioritné a ich riešenie môže rozhodnúť aj o konečnom výsledku súťaže v prospech východoslovenskej metropoly. Projekt druhého kola je preto dôležitým krokom Košičanov v boji o zisk európskeho titulu.